Občas sa nás pýtajú, prečo vo videách vždy režeme oscilačným rezom. Niektorí používatelia sa to naučili inak a bolo im povedané, že to nemá žiadny účinok. Preto sme urobili porovnanie. Používame náš extra tenký XT70 Extended a oceľ V2A s priemerom 30 mm. Najprv sme nechali pracovať len hmotnosť stroja, bez tlaku. Kúsok nerezovej ocele bol oddelený až po viac ako 50 sekundách. Priemer kotúča sa viditeľne zmenšil. V každodennej práci, kde čas sú peniaze, to nemá zmysel. Vysoký tlak môže znížiť otáčky a pri nižšej rýchlosti viesť k vyššiemu opotrebeniu. Potrebovali sme 13 sekúnd. Pri oscilačnom rezaní zostáva otáčanie vďaka menšej kontaktnej ploche konštantné. Pri vyššej rýchlosti vzniká menej trenia, minimalizuje sa nebezpečenstvo modrého rezu a kotúč je šetrený. Z 12,1 sekundy sme boli o 7% rýchlejší. Vzhľad kotúčov hovorí za seba. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.